Ľudstvo vyprodukuje približne 2 miliardy tón odpadu ročne. Priemerný Slovák vlani vyhodil do odpadových nádob 435 kg odpadu. No a podľa aktuálnych čísel Eurostatu a štatistického úradu Slovensko produkuje čoraz viac odpadov. Za posledných 10 rokov tvorba komunálneho odpadu zrástla o viac ako 1/3 na produkcia odpadu. Na Slovensku vraj rastie najrýchlejšie z celej Európskej únie. O odpade, o jeho zbere, triedení a recyklácii sa dnes budem rozprávať s pánom Jánom Chovancom, riaditeľom pre životné prostredie v spoločnosti COSIT. Krásny dobrý deň. Dobrý deň. Tak čo hovoríte na úvod na tieto čísla? Akým smerom sa vydáva Slovensko? Je to lepšie, alebo sme stále možno nejak na špičke, na chvoste, čo sa týka toho? V tomto smere naozaj Slovensko je na prvých priečkách v Európskej únii, kedy, ako hovoríte, od roku 2008 do roku 2018 zrastla produkcia komunálneho odpadu o 35%. No uvidíme, no. Ideálne proste, alebo teda trend Európskej únie je naozaj proste tlačiť tie čísla dole. Zero waste, samozrejme, organizácie uvádzajú rôzne spôsoby, ako sa vysporiadať s týmto nepekným trendom. Riešenie určite recyklácia, posilniť triedený zber, energetické zhodnocovanie a samozrejme znižiť skládkovanie na úroveň, ako sme sa zaviazali pri prístupe do Európskej únie, to znamená do roku 2035 na úroveň 10%. Začneme teda tou otázkou na úvod, prečo teda vôbec triediť, ako tým môžeme pomôcť nielen sebe, ale najmä prírode? Tak ako bolo povedané, naozaj najlepší spôsob, ako sa vysporiadať s odpadom, je odpad netvoriť. No už v podstate v prípade, že tam ten odpad vzniká, čo v podstate v dnešnej dobe sa nedá nejako obmedziť, je najlepším spôsobom proste ten odpad zrecyklovať. Recyklácia ako taká de facto znižuje objem odpadu, lebo mení odpad na nejaký produkt, výrobok. Samozrejme, šetria sa prírodné suroviny, šetria sa energie, znižuje sa produkcia CO2 emisí. A toto je trend aj v Európskej únii. Druhá alternatíva, čo teda s nerecyklovateľným odpadom, lebo samozrejme jedna časť je recyklovateľná, druhá časť je nerecyklovateľná. Ideálne riešenie je naozaj využiť jeho energetické vlastnosti, to znamená určite nie zneškodňovať, skládkovať, čo je obrovský trend na Slovensku, ale riešiť to tak ako v Košiciach alebo v Bratislave, energeticky zhodnocovať zariadenie na energetické zhodnocovanie odpadov. Starý názov, neveľmi populárny spadovňa. K tomu som sa chcela dostať, tak môžeme rovno už trochu pokecať aj o tom, keď už sme pri tom, ako to teda funguje v Košiciach, ako sa darí tomuto energetickému zhodnocovaniu odpadu tu u nás. Košice sú v podstate z tohto pohľadu jedno z najekologickejších miest na Slovensku. Dokonca za rok 2019 obsadili prvú priečku v štatistikách, kde teda najviac odpadu zhodnocujú, hej. Teda materiálovo recyklujú a všetok ostatný odpad zhodnocujú v zariadení na energetické zhodnotenie odpadov, skrátke ZEVO. Čiže všetok komunálny odpad z Košíc ide práve na toto energetické zhodnocovanie? Áno, z tohto odpadu samozrejme sa vyrába elektrická energia a teplá voda, takže naozaj optimálne riešenie. Koľko domácností alebo Košičanov dokáže byť zásobených touto energiou? Zhruba 20 000 domácností, hlavne teda počas vykurovacieho obdobia. Mimo vykurovacieho obdobia teda ZEVO vytvára elektrickú energiu, takže určite ten odpad je zhodnotený tak, ako má byť. To je dobrá správa. To je dobrá správa, keď sa pozrieme teda trošku bližšie na tie Košice. Kedy sa to u nás začalo separovať a ako by ste vy, možno človek z branže, zhodnotili tú disciplinovanosť Košičanov v tomto smere? V Košiciach v podstate bolo ZEVO postavené na prelome rokov 89-90. V nadväznosti na to 3 roky neskôr sa začalo s triedeným zberom, to znamená od roku 1993. Čo sa týka miery triedenia, v podstate Košice dosahujú taký priemer Slovenska. Samozrejme, tie štatistiky sú oveľa lepšie pri vrecovom zberi, ktorý je riešený pri rodinných domoch, to znamená individuálna bytová výstavba. Tam je ten triedený zber naozaj fokusovaný na jednotlivca. To znamená, človek, ktorý triedi doma v rodinnom dome, naozaj dá do triedeného zberu väčšinou čistý materiál.
Trošku nižšie čísla sú teda zaznamenané pri komplexnej bytovej výstavbe, to sa týka teda hlavne sídlisk, kde je triedený zber často kontaminovaný, či s mestným komunálnym odpadom, alebo inými zložkami, ktoré tam nepatria. V priemere tá miera triedenia dosahuje od 30 do 40 %. Uh-huh. Ktorý odpad Košičania separujú najčastejšie a ktorých naopak tých košov, kontajnerov nájdeme v našom meste najmenej? Tak samozrejme, najviac sa triedí odpad, ktorý vzniká najviac, to znamená plasty. Tých je najviac a pre plasty je v meste Košice rozmiestnených zhruba 1300 kontajnerov. Frekvencia zberu je na úrovni raz týždenne, prípadne v letných mesiacoch až dvakrát týždenne. Ďalej nasleduje sklo. Na sklo je rozmiestnených v Košiciach zhruba 1100 kontajnerov. Frekvencia pri skle je trošku nižšia, v podstate ten materiál sa nejak nedegraduje. Čiže tam je ten interval zberu na úrovni raz do mesiaca, alebo v prípade potreby až dvakrát do mesiaca. No a posledný komodita triedeného zberu je papier. Papier v Košiciach sa zberá zhruba do 600 kontajnerov a práve kvôli problémom s možnou vlhkosťou alebo kontamináciou tohto materiálu je taktiež triedený zber na úrovni zhruba raz do týždňa. Uh-huh. Je nejaký druh odpadu, ktorý tu u nás separujeme, ale nesprávne, ako ste už vy teda načrtli aj tú problematiku tomu, že tomu sa skrátka nevyhneme, že ten aj triedený odpad sa znečistí, lebo tam ľudia pohádžujú aj všeličo iné, tak pri ktorom druhu odpadu sa to možno najviac stáva? Práve pri tom papieri napríklad, alebo? Jednak pri tom papieri, tam je taký typický príklad obal na pizzu. Ten je proste mastný a určite do triedeného zberu nepatrí. Uh-huh. Ale samozrejme ten plast. Ten plast je proste problémový z dôvodu kontaminácie s mestným komunálnym odpadom alebo napríklad kontamináciou obalov na potraviny. Hej. To znamená, to máte donášky, to máte proste materiály, kde boli niekedy nejaké potraviny. Ten materiál je v podstate možno aj viac zložkový alebo teda zložený z viacerých druhov plastov. Hej. Čiže a je samozrejme zašpinený, takže s tým je problém. Uh-huh. Tu si treba povedať jednu vec, že ak raz skončí nejaká časť mesového komunálneho odpadu v triedenom zbere, jeho dočistenie a teda prípadná recyklácia je veľmi obťažná. Uh-huh. Stále platí asi to pravidlo, že keď neviem, kam to mám vyhodiť, do akého triedeného zbieru, tak to radšej šupnem do toho komunálu. Je to lepšie riešenie? Pre Košice a Bratislavu určite, pretože tento odpad neskončí na skládke, ale bude energeticky zhodnocovaný. Samozrejme, je lepšie teda ten odpad recyklovať. Uh-huh. Keď sa napríklad ešte zastavíme pri tom nešťastnom plaste, tak to je zrejme odpad, ktorý sa nachádza bohužiaľ aj najčastejšie v prírode, kde sa rozkladá od, myslím, že nejakých 100 do 1000 rokov. Také sklo napríklad sa ale rozkladá dlhšie, okolo 4000 rokov, ale predsa len je pre tú prírodu v podstate menej škodlivé. Vedeli by ste možno vysvetliť, že prečo to je tak, že prečo práve tie plasty teda sú tie, ktoré škodia najviac? Sklo je inertný materiál, v podstate ako keby má charakter, povedzme, v nejakom tom najmenšom stave charakter piesku. Ne? A naproti tomu plast, teda problematika mikroplastov, je obrovský problém s kontamináciou životného prostredia. To znamená, nás sa to možno až tak netýka, ale v podstate tým, že teda veľkú časť toho recyklovaného zberu Európska únia vyváža do krajín tretieho sveta, tam v podstate býva často problém s tým, že tie plasty nekončia tam, kde by mali. A de facto aj Slovensko možno má nejaký ako keby vplyv na to, že teda dochádza k uvoľňovaniu týchto plastov či do morí, alebo inde do životného prostredia. To som sa chcela opýtať, že ktorý z tých triedených zberov je v podstate najúčinnejší práve pri tej následnej recyklácii, ktorý sa možno najviac nejak predáva, hej, alebo? No, takto. Sklo môžete recyklovať do nekonečna. Samozrejme v závislosti od jeho čistoty. Ďalej, veľmi, veľmi dobrá komodita na recykláciu je teda papier. Ten sa dá zrecyklovať zhruba 5 až 7 krát. Samozrejme musí byť čistý, hej. Potom také zaujímavé prirovnanie. Pri recyklácii jednej tony papiera sa dokáže ušetriť až 2 tony dreva. Uh-huh. Takže veľmi, veľmi také zaujímavé. A samozrejme plechovky. Treba povedať, že teda
My máme v Košiciach zavedené tri komodity, ale niektoré sa zbierajú spolu. To znamená, kovy ako plechovky sa zbierajú spolu s plastom, uh-huh. a takisto VKM-ka, alebo tie napojové kartóny, proste takisto. Čiže takisto príklad, zo 150 plechoviek viete vyrobiť jednu panvicu. No a čo sa týka plastov, tak samozrejme aj tie sa recyklujú veľmi dobre. Ale najlepšie hlavne PET. PET materiály, v ktorých sa vyrábajú opätovne nejaké PET fľaše, alebo teda nejaké tkanivá prípadne. Horší problém je teda naozaj v poslednej dobe s rôznymi fóliami alebo mixovaným plastom. Proste plastový výrobok, ktorý obsahuje viacero druhov plastu. O tom nie je až taký záujem a potom na... Nie. Problém je trošku úplne z inej strany. Problém je cena ropy. V podstate, ak je cena ropy veľmi nízka, tak de facto ten primár, z ktorého sa vyrába plast, teda plast sa vyrába z fosílnych palív, z ropných produktov, je lacnejší ako recyklovaný plast. Mm-hmm. Čiže v podstate, ako keby tí recyklátori nedokážu konkurovať výrobkom, ktoré sú urobené z ropy, tým pádom to nerobia. Uh-huh. Takže... Tá problematika, až ma to teraz tak zaskočilo. Dobre, poďme sa ešte skúsiť pozrieť možno na takú vec, čo možno aj tak trápi mnohých Košičanov, alebo šíria sa také rôzne kačice a fámy, že jedno a to isté smetiarske auto chodí aj po komunál, aj po triedený odpad, že to skrátka, možno aj to sklo, aj ten papier, šupne naraz do toho jedného auta. Tak ako to je? No... Môže to byť na prvý pohľad tak, ale samozrejme, my nemáme špecializované auta na triedený zber. Proste tie isté auta, ktoré sa používajú na zmesový komunálny odpad, alebo ten istý typ auta, by som správne povedal, sa používa aj na triedený zber. To znamená, tie auta vyzerajú podobne, ale to auto zbiera len sklo prípadne. Samozrejme, keď naozaj občan nejaký spozoruje, že teda sa sype triedený zber do auta, ktoré predtým... nejak manipulovalo zmesový komunálny odpad, tak je to možnosť dôvodu tej kontaminácie, že ten náš pracovník zistil, že ten triedený zber je natoľko kontaminovaný, že teda ho musí spojiť so zmesovým komunálnym odpadom. Uh-huh. Ale to je v podstate viac menej veľmi malá často, alebo proste prakticky tak to určite nefunguje. Hej. Čiže tie auta sú podobné, ale určite nemixujeme zmesový komunál s triedeným zberom. Hej. Dobre, tak to je dobrá správa. My sa teraz môžeme presnúť k ďalšej takej našej mini rubrike Bara a Eko, kde ma trošku vy, ako odborník z branže, preskúšate, že či by som ja vedela správne vyseparovať odpad, takže okay. Som aj ja sama zvedavá, že vlastne ako sa s tým popasujem. Tak, ako vidíte, máme tu zázračný stolček pre strisa, ktorý sa naplnil rôznymi predmetmi, možno takými trošku netradičnými odpadmi, ktoré možno nie každý vie, kam patria. Tak s čím začneme, pán Chovanec? Čo mi dáte ako prvé na skúšku? Čo? No, vyskúšajme také stále diskutované obaly na vajíčka. No, obal na vajíčka to mi papier. No, práve že nie. Vážne? Tak nie. Komunál. Áno. Spolu s toaletnou rolkou, v podstate je to materiál, papier síce, ale ktorý je vo finálnom štádiu recyklácie, to znamená, už sa ďalej nedá zrecyklovať, tak z tohto dôvodu v podstate musí ísť do zmesového komunálneho. Čiže komunál. Dobre. Áno. Čiže to je materiál, ktorý už bol zrecyklovaný z iných papierov. Áno, iných papierov a už teda končila jeho... Dobre, taká servítka napríklad, keď už sme pri tom papiere alebo takýchto... Tiež zmesový komunálny odpad. Čiže taktiež nie papier. Áno. Lebo teda väčšinou býva servítka teda kontaminovaná. Áno, nie je takáto takže... čistá, krásna. Áno, dobre, čiže áno. Komunál. Dobre, tak hneď tri prvé som nedala. Dobre, dajte mi niečo také, čo budem vedieť. Skúsme túto žiarovku. No, žiarovka, hej. Taká žiarovka, to vlastne do špecializovaného nejakého... kontajnera alebo zberného dvora samozrejme, alebo teda kampaňovite sa v Košiciach vykonáva zber elektroodpadu a práve tam patrí. Čiže ani žiarovka. Do komunálu ju nemôžem dať, čo sa stane, keď ju dám do komunálu? Tak ono, žiarovka je v podstate elektroodpad zložená zo skla, z nejakých kovov, nejakých elektromateriálov, ktoré teda sa musia teda
pracovať ako elektroodpad, rozdeliť na jednotlivé komodity a tak ďalej, posúvať. Dobre, čiže ten istý prípad bude vlastne aj s baterkou. Nech ľudia ani nerozmýšľajú nad tým, že ju hodia do komunálu, taktiež len do... Môžu si to zbierať ako teda doma nejaké množstvo a v podstate, ak nemajú nejaký kontajner na elektroodpad v blízkosti, to sú väčšinou v podstate kontajnery typu na šatstvo, tak máme tu na zberné dvory v Košiciach, prípadne počkať, kedy bude ohlasený nejaký kampaňovitý zber. Myslím, že tieto koše sú aj v rôznych elektrách, už majú sa mi zdá takéto zberné. Tak. Dobre. Čo sa týka batérií, áno. Áno. No dobre, tak toto si odložíme. Dobre, ďalej, alobal. No, pustia alobal. Čo vám to pripomína? Tak nejaké kovy? Tak. Ježiš, veľmi som šikovná. Dobre, kov tu teraz asi nemáme, ale patrí to do kovu teda. Áno, a kov sa zbiera z? Kov sa zbiera do plastu. Áno, presne tak. Áno, dobre. Plast, super. No, veľmi aktuálne rúško, jednorázové. Zdá sa to ako možno nejaká forma papieru, hej, s textilnou gumičkou, ale do papieru, asi do komunálu. Áno, do zmesového komunálneho odpadu. V podstate bola veľká téma v odpadovom hospodárstve, keď nám tu prišla tá pandémia COVID, čo s tým? Konkrétne rúška alebo nejaké odpady tohto typu z domácnosti sa majú hádzať do zmesového komunálneho odpadu. Iná vec je samozrejme zdravotnícky zariadení, kde teda je, alebo teda hrozí riziko možnosti teda kontaminácie priamo týmto vírusom. Tieto odpady z týchto zariadení musia ísť ako odpady z nemocníc špeciálnym tokom. Hej. Väčšinou sú to nebezpečné odpady. Uh-huh. Dobre, takže my to hádžeme do komunálu. Áno. No, klasika plechovka, to je jasné, plast. Áno. Čiže kov, ale presne, plast. Presne. Kov, ale plast. Samozrejme, nezabúdame pred tým, čo najviac pokrčiť. Čo sa týka triedeného zberu, naozaj smetiari, alebo teda zberné spoločnosti veľmi neradi vozia vzduch. Takže proste to je hlavne problém petfliaž, alebo teda plechoviek. Čiže ideálne je, ak naozaj ten odpad sa pred vyhodením do tej zbernej nádoby proste stlačí. Jasné. No a to isté platí, predpokladám, aj pri kartónoch, ktoré tu máme tiež. Takže taktiež rozobrať na čo najdrobnejšie a hodiť čo do papiera. Áno. No, do papiera. Tohto je možno ešte vyrobiť ten obal na vajíčka. A ako vy viete, že či to je, v ktorom štádiu recyklácie sa ten papier nachádza? Toto má v podstate, toto je kartón, to je jeden z najlepšie recyklovatých materiálov, ideálne proste z priemyslu, kde je tá čistota veľmi vysoká. V prípade teda triedeného zberu v mestách, to často býva práve kontaminované, ako typ obalu z pice. Tu si môžeme povedať to, že pri tom alebo teda ako sa recykluje ten papier a v podstate na tej textúre vidno, že ktorá fáza to je recyklácie ten papier, alebo ktorú fázu má za sebou. Keď je tá textúra hrubšia, tak ako pri tých obaloch na vajíčka, tak naozaj je ten materiál už na konci štádia s recykláciou. Tu je tá textúra veľmi jemná, v podstate je to papier. Takže toto má ešte pred sebou pár cyklov recyklácie. Jasne. Keď sme už pri tom, tak sa rovno aj opýtam pri papieri, ale vlastne pri všetkých tých ostatných triedených odpadoch sa nachádzajú, zvyknú nachádzať na tom papieri vlastne také rôzne označenia, čísla. Ja to mám aj tu tak vytlačené, ukázané. Čo to vlastne pre nás ako pre spotrebiteľa znamená, hej, keď je na nejakom papieri označenie 20, 21, 22? To je číslo, ktoré označuje poddruh alebo podtyp toho papiera, to znamená... V tomto prípade myslím, že to začína od vlnitého kartónu, potom ide lepenka, potom ide papier, teda obyčajný papier a potom ostatný papier. Ale tu by som možno trošku zapolemizoval ešte o jogurtových teglikoch. To je taký amorfný alebo teda dvojtvarý produkt. Väčšina spoločností, alebo teda ľudí, si myslí, že to je plast. Aj. A väčšinou to tak aj býva. A tam naozaj treba sledovať na tom tegliku to označenie. Väčšinou sa na tých teglikoch vyskytujú dva druhy označení. Jeden je PP, krátka, druhý je PS. To prvé PP znamená polypropylen, to znamená, to je ten plast, ktorý je možno recyklovať. A PS je polystyren. Polystyren, bohužiaľ, v dnešnej dobe na Slovensku je veľmi ťažko možné zrecyklovať. Sú možno nejaké firmy, ktoré to vedia recyklovať, ale tie sa fokusujú hlavne na ten stavebný polystyren, to znamená klasický.
Tento polystyren z tých teglíkov, alebo teglík vyrobený z polystyrenu je potrebné hádzať do mesového komunálu. Do komunálu. Dobre, čiže toto máme papier. No a posledné na záver, alebo ešte posledné tri, tu máme obal od pasty, tak tiež plast? Nie, tiež mesový komunálny. Tiež mesový komunálny. Áno. To je v podstate tak komplikovaný obal, že teda väčšinou teda... Alebo teda je, určité firmy, myslím, že dokážu z toho vyrábať plienky niekde v zahraničí, detské, ale na Slovensku v podstate nie je na to ako keby recyklátor alebo firma, ktorá sa tým zaoberá. No, tak možno do budúcna. Dobre, Tetra Pak, alebo neviem, ako sa to teda správne, odborne nazýva, proste krabica od mlieka. Názov tohto sa celkom aj legislatívne mení. Momentálne myslím, že to bude sa volať, alebo sa to volá viac kompozitný materiál. Ale hovorme tomu napojové kartóny, takže tie klasické bývalé tetrapaky. Tieto tiež sa zberajú, samozrejme. No a pri tomto sa musím priznať, že toto nikdy neviem, lebo je to papier, znútra tam je fólia nejaká hliníková, alebo také niečo. No tak kam s ním? Neviem. Komunál, neviem. Nie, to ide samozrejme tiež do plastu. Do plastu. Tu je zaujímavé to, že teda technológia recyklácie týchto materiálov je celkom náročná, ale papier použitý na týchto druhov materiálov je v podstate najkvalitnejší. Takže to je tá prvá štádium recyklácie. Uh-huh. Dobre, takže papier, počkať, Do plastu, plast, do plastu. No vidíte, už som vystresovaná. Dobre, a posledná záležitosť, časopis. Áno. Jo, to je taktiež, čo znútra papier, zvonku dáky plast, či čo to je. Kde ešte tu tieto vlastne kovové linky. Ja by som to roztrhla, toto vonkajšie by som šupla do plastu a ten papier do papiera, ale asi to tak nebude, či? Áno, ide to do papiera len. Do papiera celé? Áno. V rámci procesu recyklácie sa tie spinky odstrania a aj pracuje ten obal. No dobre, tak koľko bodov mám? Možno tak dva? Nie, v celku dobre. Hej, no. Ako takto, musím ešte povedať, že na každom našej zbere na dobe je podrobný postup, alebo teda napísané, že čo hej, čo nie. Takže tak. Takže prečítajte si potom, keď pôjdete vyhodiť odpad, no a my sa v našom rozhovore posúvame ďalej. No tak odpady by sme mali zrecyklované, vytriedené. Čo teda ďalej s nimi? Čo sa deje v kosite, keď sa to tam všetko dopraví? Takže sme na triediacom stredisku, to znamená, odpad bol privezený ku našemu ZEVu, kde máme triediaciu linku. Tam je tento odpad samozrejme v prvom ako keby stupe nejak dočistený. Následne ide na triediaciu linku, v prvom kroku teda poviem príklad pre plast. Uh-huh. V prvom kroku je teda magneticky oddelované kovy, alebo teda alebo tie, ktoré nie sú až tak magnetické, pokračujú ďalej a teda ide ručné dotriedenie, kde teda sú teda riešené v prvom kroku plechovky, potom sa oddelujú PET obaly, alebo teda fľaše, podľa farby. Samozrejme, každý, alebo teda zašubovaná PETka musí byť ošubovaná, lebo ten vrchnáčik na tej PETke je samozrejme iný materiál. Samozrejme, napojové kartóny sa oddelujú, no a folie, prípadne nejaký mix plastov, alebo teda viac zložkové plasty, ale tie naozaj v podstate v zmysle aktuálnej situácie s tými možnosťami recyklácie putujú na energetické zhodnotenie. Čiže je viacero takých názorov aj zo zahraničia, kde teda majú ten systém o 10-15 rokov dopredu a z viacerých strán proste naozaj hovoria, že čo sa oplatí recyklovať, sú petky. Uh-huh. Zvyšné komodity toho plastu sú v dnešnej dobe naozaj problematické. Uh-huh. Dajú sa zrecyklovať, ale cenovo, alebo proste dostupnosť tých recyklačných stredisk je naozaj buď preplnená, alebo vôbec nie sú dostupné. Takže to môžeme predstaviť tak, že v podstate u vás to funguje nejak tak, že na nejakom páse idú všetky tie napríklad plastové odpady. Áno. A normálne ľudia, fyzicky Áno. ľudia to tam ručne, hej, odšroubovávajú, pretrieďujú ešte a tak presne ďalej. Tak, presne tak.
a tak ďalej. Dobre, a potom vy to následne teda predávate takýto spracovaný odpad. My ten odpad ďalej samozrejme zhromažďujeme, hľadáme recyklátorov, ktorí proste v určitom momente povedia, že daný odpad, daný objem teda toho odpadu ich zaujíma a odpad je vyvezený k ním. Hej. V podstate len v rýchlosti možno pre zaujímavosť, čo sa s takým odpadom deje. Hej. Tak máme tri komodity, tak v podstate sklo a plasty sa recyklujú v podstate na tom istom princípe. Prvý krok recyklácie je drvenie toho materiálu. Potom v podstate nastupuje čistenie, alebo teda nejaké umývanie. A následne podrvený granulát alebo črepiny idú na roztavenie. Vzniká nejaká tavenina, z ktorej sa následne vyrábajú, odlievajú nové obaly alebo fľaše. Uh-huh. Pri papieri je ten proces, dá sa povedať, že podobný, ale samozrejme papier sa netaví, ale papier sa rozvlakňuje. To znamená, príde papier na taktiež nejaké recyklačné stredisko, tam sa podrví na určitú frakciu, následne sa zmáča. Výsledkom čoho je taká kaša. Normálne, keď si predstavíte nejakú fakt, že rýžovú kašu, vyzerá to, len to je trošku dosivá. Potom sa v podstate materiál musí zahustiť, aby sa s ním dalo niečo robiť. A takýto materiál následne putuje do lisu, alebo do nejakých proste strojov, ktoré vedia z toho vyrobiť nový papier, alebo nejakú vrstvu. A po vysúšení máme z toho kartón. Dobre, poďme na takú možno poslednú zložku, ktorá nás čaká v Košiciach teda o 3 roky, a to je triedenie kuchynského odpadu. Tak ako to teda bude vyzerať v praxi a čo všetko teda bude zahrňovať ten kuchynský odpad? A prečo vlastne tu v Košiciach to príde až v tom roku 2023, keď je teda, by to malo byť nastavené tak, že už od začiatku budúceho roku by sa mal triediť tento odpad? Legislatíva na Slovensku z vlastne pohľadu odpadového hospodárstva sa rieši hlavne kvôli skládkam, nie kvôli dvom zevám na Slovensku. Hej. To znamená, že aj ten kuchynský odpad v podstate sa rieši hlavne z dôvodu toho, aby nebol prímes z mestného komunálneho odpadu, ktorý má skončiť na skládke. Ak je ten kuchynský odpad prímesov z mestného komunálneho odpadu na skládke, má to v globále celkom negatívne vplyvy na životné prostredie. Taká bežná skládka, respektíve možno kontrolovaná, je ako tak v norme, ale proste skládky, kde teda ten režim prevádzky nie je dotiahnutý na 100%, hrozí tam fakt riziko teda podstatnej produkcie skleníkových plynov vplyvom toho kuchynského odpadu. Ďalším problémom sú presakové vody, zápach samozrejme, no a každá taká skládka sa musí povedzme minimálne 30 rokov monitorovať. Je to, dá sa povedať, trošku taká malá časovaná bomba. Čiže Európska únia proste tiež v rámci viacerých podmienok prístupu do Európskej únie povedala, že teda musíte začať oddeľovať ten bioodpad od zmesového komunálneho odpadu, znižiť skládkovanie a v podstate ten bioodpad recyklovať do podoby hnojiva alebo v podstate kompostu. Takže vrátim sa ku Košiciam. V podstate z tohto dôvodu, že teda Košic a z Bratislavy odpad nekončí na skládke, dostali tieto dve mestá výnimku do roku 2023. Niektorí si možno povedia, že prečo taký odklad. No na druhej strane určite obidva mesta sú vďačné za tento odklad, hlavne kvôli tej rýchlosti, akým sa ako keby prijala tá legislatíva. Jedným takým otáznikom toho triedeného zberu v podstate je hygiena, pretože kuchynský odpad nie je len zelený odpad, ale je to odpad aj živočíšneho pôvodu. Uh-huh. To znamená, z odpadového hľadiska sa presúvame trošku do toho hygienického hľadiska. Takže tento odpad bude musieť byť veľmi, veľmi intenzívne zberaný, aby v podstate nevznikali kolo toho zberu alebo kolo tých zberných nádob nejaké problémy, čo sa týka hlodavcov, zápachu alebo nejakých možných hygienických problémov. To znamená, bude musieť byť ten zber veľmi intenzívny. Druhá vec, otázna bude čistota toho odpadu. To znamená, ak ten odpad bude čistý, a to je otázka hlavne tých IBV-čiek, to znamená individuálne bytové výstavby, kde by ten zber mohol prebiehať povedzme tým vedierkovým zberom od dverí k dverám, kde by ten človek naozaj dostal stále vedierko, tam by ten odpad umiestňoval a tá zberovka by vedela, že to je čistý odpad.
tak v podstate z takéto odpadu, biologického odpadu sa naozaj dá vyrobiť kompost, certifikovaný kompost, alebo vie takýto odpad zobrať tá bioplynová stanica a vyrobiť z toho elektrickú energiu a povedzme tiež nejaké hnojivo. A pokiaľ je takýto odpad kontaminovaný, a to sa bavíme teda o oddelenom zbere na sídliskách, tak naozaj samosprávy budú postavené pred zaujímavý rebus, čo s týmto odpadom. Hej. Aké teda kontajnery budú potom na to určité, na akú farbu si musia Košičania zvykať? Bude to hnedá nádoba. A nádoba, ktorá by mala byť perforovaná, hlavne z dôvodu zamedzenia nitia toho materiálu v podstate. Ako náhle ten materiál by bol bez prístupu kyslíka, tak spúšťajú sa tam hnilobné procesy a súvisí to samozrejme s vecami, ktoré som už tu naspomenul. Čiže mali by to byť hnedé nádoby, alebo budú to hnedé nádoby, mali by byť perforované, otázne je, či to budú objemovo veľké nádoby umiestnené na sídliskách, alebo či sa budem baviť o vederkovom zbere, hej. No. A v podstate, ak takýto odpad končí na kompostárni, ideálne je, aby v podstate ten materiál bol uložený aj v kompostovateľných vreckách. Čiže okrem toho, že človek teda bude musieť umiestniť ten odpad do hnedej nádoby, mal by ho ešte predtým dať do kompostovateľného vrecka. Tak pevne verím, že Slováci to zvládnu. Že to zvládnu, že sa toho chytíme a že to bude len lepšie a lepšie. Pán Chovanec, ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám aj divákom ozrejmili problematiku triedenia a recyklácie a povedali množstvo aj pre mňa nových informácií. Tak ďakujem pekne, že ste prišli a že ste si našli čas. A ja ďakujem za pozvanie. No a s vami, milí diváci, sa potom vidíme opäť o 2 týždne v relácii EcoTalks. Majte sa.